Teplo leto vám na obrazovky našej televízie Centrál opäť prináša reláciu Cestujeme s Hechterom. No a vzhľadom k tomu, že v súčasnosti je naozaj obrovský nával turistov v cestovných kanceláriách, túto reláciu budeme venovať a teda prejdeme si celú ponuku cestovnej kancelárie Hechter a zároveň najčastejšie otázky, ktoré sú zo strany klientov smerom k referendom cestovnej kancelárie kladené. No a práve preto, že ich je dosť, ja som si priniesla aj takýto malý ťahák, teda takúto malú pomôcku. Pozisťovala som čo najviac. No a na všetky otázky mi bude odpovedať referentka cestovnej kancelárie Hechter, Katka Zaďková. Katka, vítaj u nás v štúdiu. Ďakujem pekne a želám príjemný deň. Katka, dlho sme sa nevideli. Takmer rok, ale rýchlo to beží. Áno, veľmi rýchlo to prešlo. Navrhujem hneď na úvod, zhrňme si teda a povedzme si ponuku vašej cestovnej kancelárie, aké destinácie ponúkate. Ako tradične tento rok naša cestovná kancelária má v ponuke Bulharsko, Turecko, Grécko ako pevninu, potom grécke ostrovy, ďalej je to Chorvátsko a ako novinky ponúka naša cestovná kancelária destináciu Egypt a Španielsko. Konkrétne je to Andalúzia, ďalej ostrov Malorka. Povedz, ako krajinou začneme, ktorá je možno taká najžiadanejšia, o ktorú sa klienti najviac zatiaľ zaujímajú? Takou najvychytenejšou je asi Bulharsko a Turecko. Tak môžeme začať kľudne Bulharskom. To vyhovuje klientom, aj možno s rodinami, aj mladým ľuďom. Takže dobre, začneme Bulharskom. Začneme hneď teda na úvod vôbec tou finančnou stránkou mena. Je teda, ako to je, kde sa oplatí meniť levy najviac, či teda tu u nás na Slovensku, alebo tam? Tak našim klientom odporúčame, aby si na začiatok zobrali nejakú menšiu hotovosť a ostatné si zamenili priamo na mieste v daných letoviskách, kde im vlastne naši delegáti pomôžu a radi poradia, v ktorých zmenárniach, poprípade v bankách si môžu zameniť ich menu. Takisto môžu používať aj platobné karty, sú tam bankomaty, môžu si aj peniaze vybrať, tak v podstate ako je to jedno, no, kde si zamenia. Hovorím, že buď na začiatok nejakú menšiu hotovosť, ostatné si zamenia tam, alebo môžu aj celú hotovosť u nás a tam budú mať potom nerušenú dovolenku, že sa nemusia zaťažovať s tým, že meniť ich menu. Ako je to v tejto krajine s cenami? Lebo po väčšine Bulharsko známe, teda mnohí turisti si aj myslia a očakávajú, že sú tam teda priateľné ceny? Áno, zatiaľ Bulharsko je krajinou, ktorá je ešte zatiaľ finančne veľmi dostupná, i keď je už vlastne zaradená v Európskej únii. Zatiaľ má stále svoju menu levu, ktorá je voči euru ešte veľmi ako dostupná. A čo sa týka tých cien, samozrejme záleží, aké letovisko si klient vyberie. Urobila by som taký rozdiel medzi napríklad takými najvyhľadávanejšími a najznámejšími letoviskami na celom černomorskom pobreží. Je Slnečné pobrežie a Zlaté piesky, sú to najväčšie letoviská, sú to umelo vybudované letoviská, čiže čiste len pre ten turizmus. Takže aj tie služby sú tam na oveľa vyššej úrovni, ale aj cenovo sú vyššie ako ostatné menšie letoviská, ktoré sa tiahnu smerom na juh černomorského pobrežia, a to je napríklad také Pomorie alebo Primorsko, Kytens, ktoré sú vlastne také malé dedinky a postupom času sa z nich vybudovali turistické centrá, s tým, že tam žijú ešte aj domáci miestni obyvatelia a preto aj tie ceny sú ešte k ním prispôsobené a tieto letoviska sú cenovo také ako u nás ceny a podstatne ešte aj nižšie. Takže klienti kľudne môžu navštíviť túto krajinu aj s tým, že si kúpia pobyt čiste len ako na ubytovanie, bez stravy a kľudne sa môžu prestravovať v miestnych reštauráciách, vychutnať si tak miestnu kuchyňu, ktorá je ozaj veľmi dobrá. Ako je to s ostatným tovarom? Čo sa tam najviac oplatí kupovať? Ako tradične v ostatných strediskách môžete tu nakúpiť rôzne odevy, ktoré sú také, by som povedala, podobné tým značkovým, nerozoznáte, takže dajú sa vo výhodných cenách kúpiť. Potom rôzne suveníry, takisto aj nejaké miestne výrobky, obľúbený alkohol našimi aj klientami, ktorí si prinesú ako suveníry svojim rodinám alebo priateľom domov a rôzne iné veci.
Ten program All Inclusive v Bulharsku je napríklad porovnateľný s cenami All Inclusive alebo vôbec s ponukou All Inclusive, ktorá je v Egypte alebo v Turecku napríklad, lebo tieto krajiny sú známe svojou takou lukratívnejšími službami. Ponuka All Inclusive v Bulharsku nie je taká pestrá a široká ako v krajinách, ako si spomínala, v Turecku alebo v Egypte, kde vlastne táto ponuka už funguje niekoľko rokov, čiže majú už zabehnutý tento svoj systém v tomto programe. V Bulharsku sa snažia ako manažeri hotelov vylepšovať tento program All Inclusive, čo sa týka aj pestrosťou a výberom jedál v rámci All Inclusive, takisto aj nápojov, možno, že aj tými animačnými programmi, animátormi, takisto aj tento rok naša cestovná kancelária ponúka v Bulharsku v niektorých hoteloch svojich vlastných animátorov slovenských hovoriacich, čo je tiež veľmi ako výhodné pre rodiny s deťmi, čiže aj tie detičky maličké rozumejú, čo im ten daný animátor vlastne hovorí, akože sa s nimi chce zahrať, je to také ako veľmi dobré a klienti sú s tým veľmi spokojní. Čiže ten program All Inclusive sa postupne tiež už tak možno, že za niekoľko rokov vyrovná aj tým iným krajinám. Sme tu už 6 rok a sme veľmi spokojní. Je to tu krásne, aj turisti, akože ruch je tu taký, všetko lacné. Ako spokojní sme. Čo vás tak najviac doposiaľ zaujalo na Bulharsku? Mňa všetko. Tu proste super delegát. No, áno. Proste aj príjemní ľudia, proste jak doma, no, sa človek cíti a môže si užívať. Ja som tu veľmi spokojná. Som tu 4. rok. Keby sa mi nelúbilo tak, akože by som neprišla, no ale všetko sa mi ako ľúbi. To bolo Bulharsko a samotný Bulhári. A ako ste spokojní so službami, ktoré vám poskytuje cestovná kancelária Hechter? Tak prvý raz sme tu boli s jednou nemenovanou cestovkou, s tými sme neboli spokojní, tak sme presedali na Hekter druhý raz a vlastne sme s Hekterom už tu po 3. krát a s nimi sme spokojní. Do Bulharska nemusíte zavítať len na klasickú dovolenku, ale kľudne si tu môžete užiť aj napríklad takú svadobnú cestu a to naozaj so všetkým, čo k tomu patrí. A o tom, že hovorím pravdu, vás už v tejto chvíli presvedčia samotní novomanželia, na ktorých sme tu natrafili spomedzi všetkých turistov cestovnej kancelárie Hechter. Vítajte. Ďakujeme. Ako sa tu cítite? Dobre, je tu teplo, more, tak super. No, ja sa fajn cítim. A prečo práve Bulharsko? Tak dostali sme odporúčania od našich známych a tak aj trošku cenovo to bolo také akurát. Čím vás doposiaľ najviac prekvapilo Bulharsko? Teplo máš, ja, že je tu Poznanie teplejšie ako u nás a neviem, kuchyňa taká zaujímavá. Takže vyhovuje, hej, po všetkých stránkach môžete si vybrať, vyhovuje aj nám Slovákom. A ako ste spokojní so službami cestovnej kancelárie Hechter? Tak zatiaľ dobre, čakalo nás tu príjemné prekvapenie na izbe, mali sme kvety, ovocie, ešte čo? Víno, takže super. Som tu už druhýkrát a je tu výborne náme. Tu na tento hotel Queen Nelly môžem odporúčiť vrelo, je tu vynikajúca atmosféra, je tu vynikajúci personál a najmä Hechter, cestovná kancelária, je akože si myslím maximálne spokojný. Maximálne, nemám zatiaľ žiadne výhrady. Čo vás tu tak najviac zaujalo v Bulharsku? Všetko, dá sa povedať pláže, ľudia sú tu vynikajúci, dá sa povedať všetko, akože mne sa tu strašne páči, že? To som sa chcela spýtať na ľudí, čiže naozaj máte pocit, že sú prívetiví, lebo na mňa to aspoň zatiaľ takým dojmom pôsobilo. Ja sa tu cítim ako doma. A keď chceme slovenskú reštauráciu, máme tu slovenské reštaurácie, keď české, keď chceme bulharské, máme tu bulharské, čiže tu. Zatiaľ nevidím žiaden problém. Nám sa tu veľmi páči, boli sme v Lani, boli sme so všetkým spokojní, dobré ceny, príjemní ľudia, ubytovanie na úrovni, akože čisto, všetko v poriadku. Takže boli sme v Lani, vrátili sme sa znovu a určite sa ešte vrátime. Takže toto bolo Bulharsko. Doteraz sme ho porovnávali len z toho pohľadu all inclusive s Tureckom, ale povedzme si teda k Turecku teraz niečo bližšie, pretože to je ďalšia destinácia, ktorú máte v ponuke vašej cestovnej kancelárie. Možno hneď taká otázka, ktorá by zaujímala hlavne dámy. Či tam je problém s opaľovaním hore bez? Tak Turecko, nakoľko je to moslimská krajina a ich náboženstvo nejako túto takú výhradu nepovoluje,
No sú veľmi tolerantní ako miestni obyvatelia voči tomuto zvyku klientiek vlastne z iných krajín a proste snažia sa to tolerovať. Tak sú také výnimky, že samozrejme využívajú to tieto klientky, lebo chcú byť krásne opálené, tak nájdete samozrejme na plážach aj takéto niečo. A ako to tam je s bezpečnosťou? Lebo predsa sa niektorí turisti obávajú takého voľného pohybu mimo rezort, ja neviem, večer prechádzky po meste, po pláži. Táto krajina je veľmi bezpečná. Kľudne môžu turisti výjsť von z celého rezortu, čiže nemusia stráviť svoju dovolenku len v rezorte hotela, ale kľudne môžu výjsť von, poprechádzať sa po miestnych uličkách, takisto navštíviť miestne bazáry. Krajina je veľmi udržiavaná, čiže čistotná a takisto aj miestni obyvatelia sú veľmi priateľskí. Aj keď navštívite bazáry, že chcete si kúpiť niečo na oblečenie, tak oni vás najprv zavolajú k sebe do obchodu, pohostia vás miestnym čajom, porozprávajú sa s vami. Takže zaujíma ich vlastne aj vy, ale nie len ten tovar, ktorý si chcete kúpiť. Keď sme spomínali to nakupovanie, čo sa teda v tejto krajine najviac oplatí kupovať, pretože tiež sú turisti zvyknutí, že keď tam idú na dovolenku, tak aj na dobré nákupy? No, táto krajina sa vyznačuje hlavne tým, že keď idete kupovať, tak musíte jednať. Keď nejednáte, tak oni sa s vami ani baviť nebudú, pretože je to v nich a oni tým obchodom vlastne žijú. Takže keď idete nakupovať na miestne bazáre, tak vlastne ani nevidíte ceny jednotlivých tovarov, pretože musíte sa opýtať toho obchodníka, koľko to stojí. Samozrejme, on vám tú cenu povie o moc vyššiu, s tým, že musíte s ním jednať. A koľko razy zjednáte tú cenu až o nejakých 30-40, možno aj o 50% nižšie, ako on vám do začiatku povedal. Takže oplatí sa kupovať samozrejme tiež nejaké športové oblečenie, značkové, teda nie je to značkové, ale ako je to tak vyrobené v... A dá sa nájsť aj v dobrej kvalite za dobrú cenu, naozaj tak napodobeniny. Áno, napodobeniny, ale sú ozaj veľmi kvalitné, že niekedy sa ani nedajú rozoznať. Potom ako miestny čaj, ktorý je veľmi vyznačný, takisto káva alebo nejaké cukrovinky, toto všetko môžete nakúpiť, alebo nejaké suveníry domov na pamiatku a tak ďalej. Takže je tam ozaj veľa toho, čo môžete nakúpiť. Takže netreba sa hanbiť, netreba mať zábrany, oni sú na to zvyknutí, na toto zjednávanie. Katka, ako je to najlepšie, či po príchode a po prílete do tejto krajiny je najlepšie si hneď zameniť tureckú menu, alebo je tam aj výhodou platiť eurami? Na týchto bazároch alebo aj v hoteli, keď si chcete niečo kúpiť v tých obchodíkoch, tak ľudia môžete mať pri sebe eurá alebo doláre. Nemusíte mať ich tureckú menu, tureckú líru, ktorá vlastne nie je to konvertabilná mena, takže ju nedostanete niekde na Slovensku banke, možno niekde len v zmenárnach. Tak môžete kľudne použiť eurá alebo doláre. Toto bolo Turecko, aby sme teda pripomenuli. Ďalšou krajinou, ktorú zahŕňa ponúka vaše cestovné kancelárie Hechter, je krajina Grécko. Môžeme pokračovať Gréckom. V súčasnosti sa ohľadom tejto krajiny naozaj šíria také dosť nedobré informácie. Nemusia sa teda turisti obávať nejaké bezpečnosti? Lebo neviem, niektorí sa teraz naozaj boja, že radšej by teda do Grécka nešli. Určite nie, krajina je stále bezpečná. Každý deň sme v kontakte s našimi delegátmi a s našimi partnermi. Doteraz, čo sa klienti vrátili z Grécka, tak si veľmi pochvaľujú, sú spokojní, pretože ozaj to, čo naši klienti vidia aj v médiách, nie je až taká pravda, je to možno trošku nafúknuté. V podstate títo Gréci si uvedomujú, čo sa vlastne deje v ich krajine a že nie je to pre nich moc dobré, tak vlastne snažia sa tých klientov aj teda tých turistov prilákať do svojej krajiny tým, že proste sú takí, sú stále priateľskí, sú pohostinní, vážia si tých turistov, že prídu k ním, lebo v podstate je to ich živobytie. Hovorí, že priateľský pohostinný, čiže skutočne napríklad na tých službách, ktoré boli doteraz poskytované turistom v ich krajine, sa to neodráža. Neklesli tie služby nejakým spôsobom? Určite nie. Sú stále rovnaké. Možno, že by som ešte aj povedala, že aj sa ich snažia ešte zvýšiť na vyššiu úroveň. Lebo ozaj si to vážia a chcú
tých turistov, aby prišli pozrieť ich krajinu, aby vlastne dovolenkovali u nich, aby využívali ich služby, aby sa mohli s nimi stretnúť, aby si mohli s nimi posedieť v tých kaviarničkách alebo v reštauráciách, spoznať ich poriadne, takisto miestnu kultúru, veľkú históriu tejto krajiny a vlastne tu ich dobrosrdečnosť a priateľskosť. Prívetiví teda sú, to je jedna stránka veci, ale na druhej strane zaujíma určite budúcich turistov, ktorí zavítajú do Grécka, či tam veľmi nestúpli teda ceny. Ceny zostali také ako aj po minulý rok, možno, že sú tam nejaké rozdiely, ale nie sú to nejaké závratné alebo horibilné zvýšenie cien, ktoré by sa nedali akceptovať. Takisto, keď aj sa rozhodnú klienti vycestovať do tejto krajiny, že či ste len majú zakúpené ubytovania bez strávy, tak sa kľudne prestravujú v miestnych reštauráciách a vychutnajú si tú super grécku kuchyňu, ktorá je veľmi dobrá. Naozaj už aj nechýba táto kuchyňa. Možno sa tiež rozhodnem, že tento rok navštívim Grécko. Takže nie je problém v tom, že by nejaké bolo horibilné zvýšenie cien, tak dá sa kľudne. Sú tie ceny aj porovnateľné s našimi, niektoré sú aj vyššie, ale nie je to nejaké závrat. Si spomínala, že možno zavítaš teda do Grécka. Čo sa stane, ak niekde uviazneš, alebo keď niekde klienti uviaznú, keď je v Grécku štrajk? Čo potom? No, samozrejme, kebyže nastane takáto nejaká situácia, tak určite to rieši naša cestovná kancelária s našimi partnermi a takisto aj s leteckou spoločnosťou. Takže od tých našich klientov bude určite postarané. Zatiaľ sa nám takéto niečo nestalo, čiže lety alebo plánované lety sú tak, ako sú. Možno, že sú nejaké malé meškania, ale vždy, keď vieme o meškaní lietadla, tak sa snažíme našich klientov informovať dopredu. Ale zatiaľ vždy prileteli, aj doleteli, takisto aj autobusovou prepravou, keď sa klienti rozhodnú, tak cesty sú bezpečné, kľudne prídu aj do daných destinácií, takisto sa aj vrátia domov. Takže toto bolo Grécko. Rovnako je to bezpečné napríklad aj v Egypte? Egypt, to je naša novinka tento rok. To treba pripomenúť. Takže v tej ponuke cestovnej kancelárie máte novinky Egypt a Španielsko, Andalúziu. A Španielsko. Takže prejdeme si tieto dve novinky. Začneme Egyptom. Prepáč, som ti skočila do reči. Páči? No, Egypt, takisto táto krajina je zatiaľ bezpečná, máme ju stále pod dohľadom, čiže ju monitorujeme, takisto sme spojení s našimi delegátmi, aj s našimi partnermi. Klienti, čo tam doteraz boli, tiež spokojne dovolenkovali a využívali služby daných hotelov. Egypt dýcha naozaj obrovskou nádhernou históriou, to vedia mnohí, ktorí ešte v tejto krajine ani neboli, predpokladám. Takže odporúčaš aj fakultatívne výlety nejaké tam? Klienti si majú možnosť zakúpiť v Egypte fakultatívne výlety a tak môžu spoznať dávnu históriu tejto krajiny. To je história, kde si môžu teda pozrieť nádherné pamiatky Egypta. Rovnako tam ale môžu zažiť podľa mňa aj dobrodružstvo a oddych, veľmi kvalitný. Určite áno, okrem tej histórie, tak Egypt sa vyznačuje aj svojím Červeným morom, ktoré má bohatú morskú flóru a faunu, takže využívajú to klienti aj na potápanie. Takisto má krásne pieskové pláže s pozvolným spadom do mora. Výhodou je to, že hotely sú priamo na týchto piesočnatých plážach. Sú to veľké hotelové rezorty a môžu v rámci all inclusive využívať aj rôzne vodné športy a aj toto potápanie, ako som spomínala. Možno aj kvôli týmto všetkým nádherám je tak Egypt preferovaný klientmi. Určite áno, ale aj tým, že je tam stála klíma, čiže teplo majú zaručené a krásnu dovolenku v rámci aj histórie, aj relaxu, oddychu, ale takisto aj toho športu. Kvalitné služby cestovnej kancelárie Hechter, ale môžete zistiť možno aj prostredníctvom ďalšie destinácie, do ktorej sa môžete vybrať. Táto destinácia je teda novinkou vo vašej ponuke, ako sme už spomínali, je to Španielsko. Ako je to teda so službami v Španielsku, akí sú Španieli? Španielsko konkrétne má naša cestovná kancelária v ponuke tento rok novinku ako Andalúziu, ktorá je veľmi známa a nachádza sa na juhu Španielska. Je to oblasť Malagy, ktorá sa vyznačuje krásnymi pieskovými plážami. V pozadí je krásna
krásne pohorie Sierra Nevada. Takisto sú tu veľmi dobré hotelové služby aj v rámci All Inclusive, ale tu by som chcela spomenúť to, že v Španielsku sú pláže verejné, takže ten program All Inclusive, ktorý si klienti zakúpia, tak platí čiste len v areáli hotela, nie na plážach. Takže plážový servis a takisto nejaké občerstvenie je všetko za poplatok. Ty sa ma ale pýtala na miestnych obyvateľov ako Španielov, tak Španieli sú takisto tiež veľmi temperamentní, priateľskí, takisto ochotní, porozprávajú sa s turistami, zaujímajú ich rôzne veci, takže tiež môžem povedať, že sú veľmi priateľskí a pohostinní. Toto sme si povedali všetky pozitívne stránky krajiny, ale predsa sa klienti obávajú, si mi spomínala aj toho, že tam je veľa turistov mladých Nemcov, ktorí tam robia hluk a neplechu a tak im kazia dovolenku a nemôžu si ju v pokoji a v kľude, ako si predstavujú, vychutnať. Je to skutočne tak? Tu by som tak povedala, že takým najnavštevovanejším miestom pre nemeckých turistov je Mallorca, ktorá by som povedala, že je ako keby druhým domovom pre nich. Áno, sú to tiež väčšinou sú to mladí ľudia, ktorí prídu vlastne na tento ostrov, či už na Mallorku alebo do samotného Španielska, užiť si tú dovolenku. Niekedy mimo normy, proste majú to, niekedy to trošku preženú, ale tak niekedy aj zabavia aj tých ostatných turistov tým svojim šantením a naháňaním a relaxom a odpočinkom, ktorý vlastne oni v rámci tej dovolenky využívajú. A tak tam je aj celá tá natúra taká v tom Španielsku, takže tak určite, tam za zábavou. Hej, za zábavou a takisto záleží od povahy človeka, že vlastne či chcete oddychovať, či chcete sa zabávať, či chcete, neviem, športovať, alebo chcete spoznávať túto krajinu. Záleží od toho, ako si predstavujete aj svoju dovolenku. Katka, ty si to už veľmi pekne povedala za mňa. Skutočne záleží na tom, ako si predstavujete svoju dovolenku, no a tak je na vás, ktorú z destinácií, ktoré cestovná kancelária Hekter ponúka, si vyberiete. Samozrejme, ak sa rozhodnete a bližšie budete chcieť vedieť o týchto krajinách a destináciách, v tom prípade môžete zavítať do akéhokoľvek obchodného zastúpenia cestovnej kancelárie Hekter, kde vás srdečne uvíta personál ako je Katka, čiže referenti cestovnej kancelárie. Samozrejme, každý sa môže zastaviť na ktoromkoľvek našom obchodnom mieste v zastúpení našej cestovnej kancelárii Hekter, kde vám radi a ochotne pomôžeme pri výbere vašej dovolenky. Takisto zodpovieme aj na vami zadané otázky o daných destináciách, alebo si to môžete pozrieť aj na našej webovej stránke na www.hekter.sk. Katka, čo poprajeme na záver budúci možno vašim klientom a to je aj turistom, ktorí sa chystajú na dovolenku? Tak len príjemnú dovolenku, odpočinok, relax a oddychovanie. Ja sa samozrejme pripájam. Tebe, Katka, veľmi pekne ďakujem, takže ešte raz krásne leto a krásnu dovolenku. Dovidenia. Dovidenia. Lepší Hekter v hrsti ako labuna na streche. V dovolenkách sme tradícia. Ešte týždeň!